Dobre vyzerá to Volvo V60 však. A keby ste vedeli, ako jazdí. Podľa mňa najlepšie zo všetkých súčasných modelov Volvo. Čo ma dostalo, je podvozok. Testujem T6-ku AVD, to znamená štvorkolku, na 19-palcových nízkoprofilových pneumatikách a po týchto priečných nerovnostiach extrémnych si tu jazdím ako nič. Dokonca tento športový, ale neadaptívny podvozok, teda niečo také ako M u Bavoráka, je podstatne lepšie ako ten adaptívny. Prečo si to dovolím tvrdiť? No, nepovedal by som vám to, keby som si nevyskúšal aj druhú alternatívu. Vítam vás pri ďalšom garážovskom videu a prajem príjemné pozeranie a slastné vozenie. Ťažko niekedy ukázať to, čo cíti telo v kabíne na takejto nerovnosti. Vybrali sme si ju preto, lebo je výrazná a koleso sa pri prejazde istou rýchlosťou odlepí od zeme. Kvalita podvozka ukazuje, ako rýchlo sa dostane koleso naspäť na cestu a čo pri tom urobí. Ak neposkakuje po dopadnutí na cestu, je to výborné. No a podľa nášho pozorovania neadaptívny, hoci športový podvozok T6-ky to zvládol lepšie ako ten adaptívny. V športovom režime adaptívneho podvozka boli rozdiely menšie, ale predsa citeľné. A na záver pre porovnanie, ako sa dostáva do vzduchu koleso staršieho vozidla. No a v realite to funguje nasledovne. Idem po zlom povrchu, necítim, že je zlý, ale hlavne idem cez zákruty a nemusím brzdiť. Ako náhle zdvihnem nohu z plynu, tak ten automat dosť brzdí a ja to tam proste zahnem do tej zákruty. A ja neviem ako, ale ten podvozok to dokáže. Ten proste zatočí. Ako keby tu nefungovali zákony fyziky v tomto aute. Ja môžem zatáčať bez brzdenia, ale tu nelietajú žiadne kompóty, tu nie je svokra nacapená na dverách, nadáva vám. Všetko je to v absolútnej pohode. A to iba podvozok, plus riadenie. Volant je príjemný. Tučný, ale iba tam, kde ho nemáte držať. Tam, kde áno, je veľmi príjemný. Odhlučnenie. Teraz idem po takej ceste, ako keď Karl May opisoval kabát Sema Hawkinsa, záplata na záplate. A je to bezstarostné, opäť zákruty. Proste, tu sa len veziete a usmievate. Toto auto je jedna veľká protistresová loptička. Dokonca ten diesel je pekne odhlučnený a vôbec nenarúša túto pohodu. Ale na tomto ovocnom koláči možno niektorým ešte chýba trochu šľahačky. Ale nevadí, Volvo V60 má aj tu. Ňam. Šľahačku som si zlízal ja. Takto akceleruje T6 hore šachtičkami. Tak 228 kW a 310 koní neoklamete a rovnako aj 400 Nm. Ja si tak hovorím, nejak som nevenoval až veľkú pozornosť T6-ke. Idem z Bratislavy, len sa tak občas na to priťukol, ale však to letí, to dýcha, to ide. Je tu dvojliter, ktorý je preplňovaný dvomi spôsobmi, jednak kompresorom a jednak turbodúchadlom a to cítiť z reakcie na plynový pedál, to vždy, keď tam na to stupín, tak to ide okamžite. Až by mohla 8-stupňová automatická prevodovka občas brať na zreteľ. Brat, však pod kapotom máš kompresor, tak na čo tam budeme podraďovať o 400 Nm? Hej, ja si teraz zvolím, čo sa týka toho jazdného režimu, dynamický, teda nie podvozok, ale motor a prevodovku. A to letí ešte viac hore do tých otáčok. No, človek sa toho nevie nasýtiť, v kombinácii s takýmto podvozkom. Šulko ho vyskúšal na takých južanských cestách a ja si dávam, tie šachtičky sú už dosť rozbité. Neviem, ako budú vyzerať na jar. No škoda tých zimných pneumatík a 12 stupňov Celzia. No, takto si môžem obísť to, čo nechcem, aby prevodovka robila. Ona je komfortná. Radí si tak lahodne pri 130-ke, to má na osmičke, cez 2000 dotáčok je mne nejaký 2150, to je takto, to je akože parátička. No a to
hore šachtičkami, ops, som vyletel. To je neskutočné, ako to auto ide, s akou ľahkosťou. Ešte skúsim jednu vec, že teraz keď pridám kickdown, no podradí. No je to ten typ športovej prevodovky alebo športového radenia a myslím, že asi aj keď vyjdeme na koniec, tak preradí samé, že? Áno. Škoda, možno, že by sa tu dala natypovať aj ostrejšia prevodovka. Som na šachtičkách a teda najvyšší čas, či idem nad tým šulkovým dízlom alebo na čulkom zlomiť palicu. Stojí ten dízel ozaj za opľutie? Rastík, len ty nelám palice a nič neopľúvaj, lebo síce moja D4 nemá na dynamiku tvojej T6, ale jej dízlový pôvod je tak prevychovaný, že ja si idem stále tú istú pesničku. Jednoducho, toto auto je tak vyladené. Podvozok, riadenie, radenie, motor, aj ten dízlový, že tu si iba sedíte a usmievate sa a to auto vám dá oddychnúť. Naozaj veľmi málo potrebuje vašej pozornosti. Všetko vyrieši. Ide zákruta, možno auta, ktoré by sme ospevovali, taká GT86, športovejšie, vám dávajú viacej spätnej väzby cez volant. Ale už vám kričia, pozor, pozor, ide zákruta, blíži sa, už si v zákrute, si veľmi rýchlo, odchádza ti predok. Tu, ako keby vám volal lokaj Batmana. Dobrý deň, pane. Váš Batmobil je pripravený. Blížime sa do zákruty. Ideme trochu rýchlo, ale ako vidíte, všetko zvládame. Dáte si čaj? Toto je Volvo V60. Príjemný, príjemný sluha s veľmi dobrými spôsobmi. Pamätám si časy, kedy bol benzín zatracovaný a prežil, zapracoval na sebe a toto je výsledok. A podľa mňa možno onedlho príde čas dízla zase, že sa vschopí. No v každom prípade je to fascinujúce. 310 konských síl je výkon. Výrobca píše spotrebu pri použití pneumatík, teda vyššej energetickej náročnosti, takzvanej C kategórie, 7,6 litra benzínu na 100 km pri T6 AVD. Podľa metodiky Garáž TV sme zistili spotrebu 8,0 litra benzínu na 100 km. Keď sme išli z Bratislavy, tá diaľničná spotreba do Banskej Bystrice bola 8,2 litra, čo sú výborné výsledky. No ale samozrejme, diesel okrem toho, že je lacnejší, slabší, je aj úspornejší. Výrobca píše priemerne 4,7, podľa metodiky Garáž TV na našom okruhu 5,9. Diesel nemá ani 2000 otáčok pri 130 a tá spotreba smerom do Banskej Bystrice bola tak 6,2 litra. Mám pocit, že pohodľu a ergonomii V60 bola venovaná špeciálna pozornosť. Ak niečo nastavíte, už to nemusíte meniť a doľaďovať. Interiér funguje ako oblek na mieru. Len raz vás odmerajú a sedí ako uliaty. A kým nepriberiete. Samozrejme prispieva k tomu aj fakt výborné sedenie. Sedačka sa nastavuje spôsobom pre niekoho možno komplikovaným. Tu v okolí tohto kruhového meniča mám takúto páčku. A môžem si meniť, že či chcem nastavovať spodok, bedrovú opierku alebo bočné opierky a pekne si ich dofukujem. Sedáčik spodný si môžem vytiahnuť až úplne dopredu. Krása. Takisto rozhľad z auta. Dávno som nevidel také pekné, veľké spätné zrkadlo. Fakt v ňom vidím všetko. A keby som náhodou nevidel všetko, tak si môžem sklopiť zadné opierky. Bum! No, ale tento infotainment si zaslúži ďaleko viac pozornosti, ako mu momentálne dávame. A preto si radšej zastavíme, aby som vám ho ukázal detailne. A benzín je radosť, podľa mňa, s touto štvorkolkou. A kým Šulko niekde na juhu Slovenska sa bude hrať s displejom, ja sa idem s týmto autom trošku pohrať. Ja som len zvedavý na tú takú prvotnú reakciu, čo to v tom športe urobí. Kokos! To dáva zadok. Aj ma trošku pritiahlo. Hneď sa pás spamätal, lebo safety first, ako hovoria u Volva. Ale to nebol zlý ten záber.
Fú. Tak tomuto hovorím štvorkolečka. Ja sa len bojím, aby som tu akože dačo nechytil na pneumatiku. To! Tak toto! Videl, ja som ani ESP nevypínal, nič. Počkaj, tu sú také, no, mám predsa tie 19-ky. Aj. No. Teraz si viem predstaviť taký výstup na Etnu po tej šotolinke, no, ešte raz. Krásne, dobre to funguje, dobre. Takže dosť. Šulko, hraj sa s displejom, ja mám lepšiu hračku. Dizajnová čistota interiéru je dosiahnutá práve aj tým, že veľa ovládacích prvkov je integrovaných do infotainmentu. Ale nie všetky. Mám rád, keď hlasitosť je analogová a takto pekne rýchlo reaguje. To sa mi páči. A teraz celé ovládanie infotainmentu je na spôsob tabletov alebo smartfónov. Čiže zo všetkých strán si môžete ako keby prehodiť obrazovku, stiahnuť lištu. Ale tie veci, ktoré potrebujete veľmi rýchlo, sú dostupné tak, že vlastne sa vám vyrolujú na toto menu. Nepotrebujete sa nikam preklikávať. A to je napríklad klimatizácia, recirkulácia, teplota alebo sedačky. Tu si dám volantík vyhrievaný a sedačky jedno. Zatvorím. Paráda. Ostatné veci, ako na telefóne, stiahnem hore, dostanem sa napríklad do nastavení, môžem si nastaviť tému displeja pred vodičom, a tak ďalej, a tak ďalej. Na boku mám podobne ako pri telefónoch, ak si rýchlo chcete zapnúť Bluetooth alebo Wi-Fi, môžem aktivovať, deaktivovať asistentov. A úplne napravo sú aplikácie, čiže napríklad sa pozriem, akú mám spotrebu, ako hovoria predajcovia aut, nič nebúcha, vozíte sa za 6 litrov. A páči sa mi, že to základné usporiadanie je poprvé málofarebné, sú tam ako keby iba odtiene farieb, veľmi decentné, a keď rozkliknem napríklad navigáciu, nemá svoje vlastné okno, z ktorého by som sa musel vrácať naspäť, idem do rádia, rozbalí sa, ale som stále v tom istom rebríku. A to sa mi páči, pretože nepotrebujem k rádiu, aby tam bolo vyobrazené všetko možné, tak toho vidím, dokonca mi píše aj názov pesničky, keď je to podporované. A keby som sa náhodou nevedel odniekiaľ preklikať, dostať, preč, vždy tu mám home, idem naspäť a keď ho podržím viac ako 2 sekundy, displej zhasne a vidím tam tie otlačky prstov, ale sme pripravení aj na to. Pozrite sa, Volvo handrička. S ktorou stranou? Asi touto. Je to pekné, pekné. Lesklé. Ale ako mami hovoria, nehraj sa už s tým tabletom, choď aj von. Pri pohľade z profilu na V60-ku upúta tlhánsky rázvor. Keď sa na to pozriem, ja mám pocit, že ten šofer sedí v podstate skoro v strede vozidla. A strašne mi to pripomína bauráky. Hlavne tým tlhánskym nosom a tým, že predná náprava je takto ďaleko vpredu. Ten dojem umocňuje ešte hrana kapoty takto odseknutá ako pri F-ku. No a prednej časti jednoznačne dominujú svetlá. Tie robia teda strašnú diskotéku v noci, to si ešte pozrieme. Ale samozrejme výrazné je toto torovo kladivo, teda svetelný podpis prednej časti V60-ky, ktorá svieti aj denným svietením, ale ukážeme si ju na smerovkách. A toto bude moment, kedy k tej celej kultivovanosti a noblese príde jeden moment, jeden zvuk, ktorý teda vôbec nezapadá do konceptu. Počúvajte. Tie zámky práskajú. OK, ja si myslím, že ale celkovo ten dizajn je veľmi, veľmi vydarený, ale hovoriť o dizajne to je ako niekomu opisovať, ako chutilo jedlo. Podľa mňa, vychutnajte si to sami. Yeah.
Pokračujeme vo švédskej hudbe a tieto basy to krásne znáša. Ten Dr. Alban je taký mekučký. OK, testujem aktívny tempomat, dokonca v tejto verzii aj Pilot Assist. To znamená, Volvo vie udržiavať vozidlo v jazdnom pruhu aj v kolóne, až kým dokonca zastaví. Vychádzam z Ružomberka, mám tam už nastavenú v podstate diaľničnú rýchlosť a som stále na dištančnom tempomate. Ak by sme náhodou potrebovali zastaviť, tak Volvo si vie celkom pekne znížiť tú vzdialenosť, aj keď by na slovenské pomery mohla byť trošku nižšia, ale čo je dobré, v kolóne to Volvo jazdí veľmi plynule. A priznám sa, že Pilot Assist aj v takejto hustej premávke využívam, pretože možno on to fyzické spomalenie auta vie možno lepšie rozlišovať ako ja. Samozrejme, ja vždy sa tak trošku dávam asymetricky, aby som sa asi miloval s premávkou a aby som to videl ďalej. Predo mnou brzdí Volkswagen a krásne to Volvo ide na jemnú brzdu. Čiže to je pochvala. Nadviažem teraz na to, čo ukázal Šulko, že môžem ísť takto do toho bočného menu a tam je tlačidlo tempomatu. Ja tým urobím jednu vec. Zmením tempomat aktívny na tempomat neaktívny, to znamená taký, ktorý neudržuje vzdialenosť. Bum. Ale musím to urobiť vtedy. Vidíte, tak toto nejde. Že jednoducho prejsť z tohto, aké to je, ale bum, brzda, zrušil som ho, teraz mi to vypísalo, že je tam už len normálny tempomat, ja si ho aktivujem, ale teraz by som už išiel do aut predo mnou. No parádna vec, že je tu Volvo, ktoré má množstvo asistenčných systémov, ale zároveň mi dáva slobodu rozhodnúť sa. Buď chcem aktívny tempomat, alebo chcem klasický. Toto je, myslím si, pointa tých asistenčných systémov, že si ich viem sám sebe prispôsobiť. A hoci je to displej, hoci je to dotykovka, tak ale aj bum, ten line assist, bum. Že viem do toho vojsť. Nádherne vykrajuje Volvo zákruty. Jedine by ma zaujímalo, že ako zvládne naozaj takú svižnejšiu, športovejšiu jazdu. Tak poďme na to. Mám obuté zimné pneumatiky, som si toho vedomý, ale ja som chcel kombík s 300 koňami skúsiť na našej rýchlostke. Možno vďaka mekosti tých pneumatík budem vedieť, ako sa to správa, ktorým smerom to bude lietať a zároveň budem vedieť, aké tu mám rýchlosti. Fúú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 
asistenčné systémy sa počia, kokos, jak ma škrtí ten pás, byť tak neblázni. Aha. Ale stále ide zadok von. Ojojojoj, tak toto by bola parádička. S takýmto autom sa pohrať, len stále ma škrtí bezpečnostný pás, ale zase som tam pekne priviazaný. Čas bude zlý kvôli tým pneumatikám, o tom nie je pochyb. Ale hlavne chcem vedieť, to by bola zábava, ľudia. Tam tá pretáčavosť je úžasná. Kedykoľvek natočím silnejšie volant, tak sa to chce hrať. Dobre, počkám si na zimu a na Volvo, dúfam, že teraz som si port nezlámal, tak ma to drží. Krásne kroti tú nedotáčavosť. Radosť z jazdy nepriniesla na zimnom obutí v teple výnimočný čas, lebo to bola minúta aj 6 sekúnd. Náznak nedotáčavosti sa však v strede zákruty rozplynul a vzducholoď ukázala svoju športovú tvár. Vlastne toto nie je vzducholoď, lebo to má klasický podvozok a to sa mi páči. Áno, vidíte dobre, reálne výfuky. Neviem, či vo Švédsku nečítajú noviny, nevedia, ako sa to teraz dneska robí. A dokonca sú dva, aj pri tejto dieselovej verzii. Normálne do tej rodiny trošku športu. To sa mi páči. V kufri moja tradičná mierka, padáky 2. Úplne bez problémov. Ruletka, ako vidíte, nemá kolajničky. Môže ísť takto, alebo úplne dozadu. Je dostatočne dlhý, široký. Vošla nám tam aj kameramanská lyža na slider. Niekomu by vadilo, že
tu nemáme koleničky, mne to nevadí. A celkovo to vypracovanie detaily, clever riešenia sa mi páči. Napríklad, pozrite, ak máte menej nákladu, aby vám nelietal po celom kufri, viete to takto obmedziť. Ale nie všetky riešenia boli také, aby boli drahé a fancy. Pozrite, aj takéto jednoduchšie. Zúfalka, dojazdová rezerva. No a sklápanie sedadiel nereaguje na klik, ale na podržanie. Celé to spadne z rachotí. Ak ste si všimli, tak tesne pred padnutím sa zohla aj hlavová opierka, čiže nemusíte sa báť, že či to vydá. Ale keď sa pozriem, že koľko je tu miesta, tak by sa to ani nemuselo diať. Už to je indikátor, že tu je miesta dosť. No a takto si sadám ja za seba. Asi myslím, že veľká spokojnosť. Detiskám vzadu nedali USB porty, iba 220, ale môžu si ovládať klimatizáciu. Ó, Švédsko. Celkovo, no proste super. Ak niekde prichádzajú problémy do raja, tak to je jedine cena, no ale tak tieto nepríjemné témy nechám na rastia. T6 s 8-stupňovým automatom môžete mať od 51,90 a diesel od 45,180. Tie basy sú super, tak čo ja viem, môže byť čo švédske, švédska oceľ, švédske kvapky, čo ešte môže byť švédske. Švédske stoly napríklad. A tak rozmýšľam, že čo by som si z tých výbav vybral, lebo áno, pravda je taká, toto auto vôbec nie je lacné, ani Volvo ako také. Dovolím si však povedať, že tak ako sa vyšplhalo cenou, tak sa vyšplhalo schopnosťami. A teraz by som akože veľmi zvažoval trojka, C-čko, A4-ka, akože toto auto, jazdné vlastnosti, komplexná ponuka na palube, individualita, lahodnosť. Toto by som si teraz medzi tou strednou a vyššou strednou triedou vyberal, že takto, bum. A možno viem si predstaviť, ako by sa dalo aj šetriť. Nemusíte z tých švédskych stolov pobrať všetko a načgať si papulu. Možno také niečo, čo je aj dietnejšie. Čiže možno by som zobral Momentum a myslím, že za nejakých 1300 eur môžete mať full LED svetla. Teda nie tie základné full LEDky, ale tie, čo tieňujú, ako hovoria moji kolegovia, robia diskotéku. Full LED svetlomety s technológiou Active Bending Lights stoja 600 eur. Namiesto prepínania segmentov natáčajú svetelný kužel do zákrut a s pomocou aktívneho tienenia ho tvarujú tak, aby nevadil ostatným vodičom. Fungujú výborne, ale toľko pohybu na ceste pred sebou sme ešte nevideli. Niekedy to vyzeralo tak, ako by ste dali svetla na starosť 10-ročnému chalanovi, ktorý má ohromnú radosť, že s nimi môže zametať. My máme s Volvom trošku také nevybavené účty. Ochrana chodcov a náš slavný test spred mnohých rokov. Tam bola S60, teraz mám V60. Aj Volvo niečo povylepšovalo a zároveň aj ja viem, že musia byť splnené niektoré podmienky, aby to zareagovalo. To znamená, nemôžem už vystupovať z auta, pretože je na to malá rýchlosť. Ale máme tam figuranta a skúsime, ako funguje asistenčný systém. Ja sa na schvál dávam viac dozadu. Tak, priprav sa, štartujeme, zvyšujeme rýchlosť. Nechám to na nejakých 25 km za hodinu. Bál som sa. Dobre, dáme ešte raz, lebo ja som išiel tou nohou dole. Dobre, choď trošku skorej, dobre, lebo ja som predsa išiel nohou dole, hoci ma auto predbehlo. Okay. Ešte trošku doťuknem plyn a už to nechávam. Parádne. To akože s takou rezervou brzdí. Som z toho užasnutý. Dobre, nasleduje ukážka pre divákov, že ako som to robil vtedy. To znamená, otvoril som si okno, že keď sa náhodou auto zamkne, aby som potom do neho vedel vojsť a zastaviť ho. Kokso, ty si bežal poza a ťa to chytilo normálne? Tak to funguje, to nemusím ani ukazovať, no len, no prečo nie? Dobre, čiže takto som si to zaradil. Aha,
bez pásu sa to nechce pohnúť, tak. Čiže pohlo sa to. Dobre, ja som to rozbehol na nejakú tú rýchlosť. Potom som z toho auta vystúpil. Auto išlo samé, ide vyššou rýchlosťou, takže možno sa to aj podarí. Treba vyššiu rýchlosť krátka na to, aby to reagovalo. Ale myslím, že Volvo sa predviedlo úplne... Nie, skrátka. More speed, more fun. Ops. Dobre. Ale pri tej cúvačke na tých chodcov to bolo super. Na tých švédskych stoloch by som si vybral asistent, ktorý mi má pomôcť vyhnúť sa prekážke, nielen zabrzdiť, ale mal by mi asistovať. Akurát treba vedieť, že keď budú pred vami na ceste krabice, tak sa nebude nič diať ani pri 70-ke a musíte to obísť vlastnou zručnosťou a v podstate ako vždy vodič mal by mať oči na ceste a byť doslova plný pozornosti. Ale odstavili sme sem iné testovacie auto a ukážeme si, či dokáže asistent vyhnutia sa prekážke robiť to, čo má. To znamená, že okrem výstrahy zvukovej, svetelnej, dokáže ešte aj nielen pribrzdiť, ale ak zareagujete volantom, tak on brzdí len jednou stranou, aby vám vlastne, tak ako keď sa tank otáča, pomohol trošku vyhnúť. Lebo je dokázané, a to je myslím si 100% pravda, že väčšina vodičov nevie poriadne použiť brzdu a nevie poriadne použiť volant. To znamená, že v krízovej situácii ľudia nedostatočne zatočia volantom, nedostatočne zareagujú. Tak si to poďme ukázať v nejakej možno 70-ke. Ostáva mi v jazdnom pruhu vozidlo, výstraha. A ako náhle som urobil ten manéver, tak tu možno aj bolo počuť, aj som cítil, normálne, že ma tak buchlo do strany, zabrzdenie, že to auto sa snažilo urobiť pre zatočenie čo najviac. Aha, ešte je dobré, keď ja zatočím jemnúčko. Vtedy to je perfektné, vtedy to pomáha viac. To vlastne súvisí s tým, čo som hovoril, že vodiči nedostatočne zatočia volantom. Takže uvidíme teraz, či to pomôže na druhú stranu sa mi vyhnúť. Áno, pomáha aj na druhú stranu. Jednoznačne to... Paráda. Toto menu si teraz naozaj vyberám, túto delikatesu zo švédskych stolov. A teraz toto čarovné vypínanie. Otočné. Ale je to iné ako u konkurentov. Ja si myslím, že nepotrebujeme robiť nejaké dlhosiahle závery a myslím, že to podstatné už odznelo. V rámci triedy by som si asi iné auto nevybral, klobúk dole. A vlastne ja neviem, čo ma na tom aute štvalo. Bolo tak príjemné a ja viem čo, že na ne nemám. Ináč, ak si ho aj nebudete kupovať, tak sa choďte na tom previesť, akože si ho chcete kúpiť, lebo to stojí za to. Čau!